Ako spôsobíte druhému človeku, aby sa naozaj veľmi rýchlo cítil zle? Teraz to nie je návod na to, aby ste spôsobovali ostatným ľuďom, ako sa majú cítiť zle, ale je to skôr návod na to, ako sa tomu vyhnúť, ak ste obchodníci alebo ak ste v službách. Poďme sa pozrieť na túto tému. Moje meno je Marcel Kamon, som majiteľom konzultačnej spoločnosti, taktiež majiteľom marketingovej agentúry a moja úloha je zabezpečovať nielen to, aby moji klienti boli spokojní, ale samozrejme, aby ľudia, ktorí hľadajú odpovede, našli odpovede na otázky v rámci podnikaní. 19 rokov podnikám a mám zodpovednosť za to, aby na Slovensku, a nielen na Slovensku, ale na celom svete sa lepšie podnikalo. A rozhodne takéto videá to môžu spôsobiť. To je dôvod, prečo to robím. Takže ak sa vám táto myšlienka páči, rozhodne to zdieľajte, alebo lajkujte, alebo možno aj komentujte. No ale poďme sa pozrieť teraz na túto tému, ako spôsobiť ľuďom vyslovene zle. Dobre, takže ak ste sa dostali do stavu naozaj, že chcete ľuďom spôsobiť zle, alebo chcete, aby sa cítili zle, existuje na to veľmi jednoduchý spôsob. Stačí, keď tých ľudí budete ako keby negatívne hodnotiť. To je jediná vec, ktorou môžete naozaj spôsobiť tým ľuďom zle. A teraz ja vám nedávam návod, ako spraviť to, aby ste ľuďom robili zle, ale práve ako sa tomu vyhnúť. Pretože ak prídem do nejakej predajne a tá predavačka ma začne hodnotiť, na základe toho, že či mám peniaze, aby som si kúpil ten produkt, alebo nemám tie peniaze. Hádate, ako sa ja budem cítiť. Nebudem sa cítiť príjemne, bude ma hodnotiť, bude ma sledovať. Bude ma vyhodnocovať, aké mám topánky, aké mám možno gate, alebo aké mám tričko, alebo ako som nastajlovaný, a že či si vôbec dávam na tom záležať, a že či jednoducho mám dostatočne veľké množstvo peniazy alebo budget na to, aby som kúpil ten produkt alebo službu. A to je veľmi, veľmi nepríjemná vec. Predajca, jeho úlohou určite nie je hodnotiť ľudí. Aj keď nás to učili možno od základnej školy, že musíme byť hodnotení na to, aby sme sa cítili šťastnejšie ako deti, však to všetci poznáte. Museli sme sa veľmi dobre cítiť, keď nás hodnotili tými peťkami, nie? Nezabudnite na tento pocit a práve tento pocit by sme nemali v obchode odozdávať ďalej ľuďom. Ak ste obchodníci alebo ak ste v službách, vyhnite sa čo najviacej tomu, že budete hodnotiť ostatných ľudí. Je to vec, ktorá im spôsobuje nechutnosť. Možno to nevedia povedať. Dokonca mám ľudí, ktorí sa ma snažia hodnotiť ako keby pozitívne. Vyzeráš, že si chorý, ako ti pomôžem? To je tiež len nejaká vec, ktorá mi veľmi neprospieva. Keby som hneď bol chorý, tak by som od neho nechcel počuť, že tak vyzerám, pretože chcem vyzerať zdravo. Takže prosím vás, snažte sa nehodnotiť ostatných ľudí, lebo im to spôsobuje zle. Ak ste v službách, ak naozaj predávate svoje produkty a služby, kašlite na tieto veci, ktoré ste sa naučili, a nehovorte ľuďom, že vyzerajú zle, nehovorte ľuďom, že sa im nedarí a chcete im pomôcť. Hovorte ľuďom skôr len tie veci ako keby konštruktívne. Nesnažte sa riešiť, ako vyzerajú, čo robia, ale buďte konštruktívni. Keby prišiel niekto do predajne, asi tá najlepšia otázka by bola s úsmevom sa ho spýtať, ako môžete pomôcť. A obávam sa, že to teraz poviem, ale môj kolega Robo, ktorý teraz so mňou natáča videa, mi veľmi dobre na to nadhodil a povedal, že keď bol v Rakúsku, tak povedal presne tú vec, že tam sa cítil, keď prišiel do obchodu, ako keby prišiel na Bugatti. A tu na Slovensku, keď prídete do toho obchodu, častokrát sa cítite, ako keby ste boli ten posledný žobrak. A to je ten rozdiel služieb, ktorý môžete dávať svojim zákazníkom, len ten pocit z toho, ako v skutočnosti ten človek, keď príde do tej predajne, alebo keď sa s vami stretne, aký pocit vy mu dáte, že vyslovene vy s neho máte. Na každého človeka, ktorý sa stretne s vami, by ste sa mali pozerať ako na milionára. Mali by ste sa na neho pozerať ako na úspešného človeka. V opačnom prípade veľmi ťažko sa vám bude robiť biznis. A pozerajte sa na toho človeka ako na úspešného, ako na milionára do poslednej chvíle, až keď nebude môcť kúpiť. A keď už nebude môcť kúpiť, stále sa na neho takto pozerajte a verte to, že sa mu bude dariť v živote a v budúcnosti, keď sa stretnete, bude jeho situácia iná na to, aby si tie produkty a služby mohol kúpiť. Ale nezabudnite, že bez ohľadu na to, kto je ten človek, že či bude váš zákazník alebo nie, robí PR vašej firme. Je jedno, kto ten človek v skutočnosti je, bude o vašej hovoriť firme pozitívne alebo negatívne. A ja vám poviem jednu vec, aj ten posledný žobrák alebo aj ten posledný človek, ktorý naozaj nemá peniaze, pozná vždy niekoho veľmi, veľmi významného v svojom okolí. A môže tú referenciu odovzdať práve tomu človeku, len kvôli tomu, lebo sa k nemu bude niekto veľmi dobre správať. Buďte to vy. Verím, že vám toto video pomohlo, aj keď bolo veľmi krátke, a verím, že ste sa niečo nové naučili. Držím palce v podnikaní a nezabudnite lajkovať, zdieľať alebo komentovať toto video. Ahojte.